Tak dobrý deň, ďakujem pekne, vítam vás na dnešnom krátkom briefingu a vlastne máme tú historickú česť byť svedkom významných udalostí. Dnes minister pôdohospodárstva, rozvoja vidieka vyhlásil vojnu Európskej únii a vy ste boli toho svedkom, ja som to počúval zo záznamu, vy ste to videli napriamo. Naozaj ten človek povedal dnes na tej tlačovke, bohužiaľ sme v EÚ. Najväčší problém ja vnímam ako minister, že bohužiaľ sme v Európskej únii. A to si naozaj to dávam do pozornosti. On nepokračoval, ale bohužiaľ sme v EÚ. Naozaj pre nich, pre ten ich svet to takto vnímajú a pre ľudí by som naozaj to dával do pozornosti, že či to takto chcú aj nechať. Minister povedal, že síce niečo zistili, ale to jeho nezaujíma, lebo ich svet je ich svet. Mám pocit, že sa tu ideme sporiť o výklad, tak mám tu takéto, by som povedal, že inštrumentačné pomôcky. Dlho som ho hľadal, lebo už dneska predsa len tá doba pokročila, ale nakoniec som ho našiel, mali sme ho doma. Skoro som sa povedal s manželkou, že kde vlastne je. Tak ak je problém o nejaký spor výkladu, prekladu, tak možno pomôže. Kľudne to mi dajte vedieť, ja ho požičiam, ten slovník. A ešte túto druhú poznámku, teda pomôcku pre vysvetlenie, že pokiaľ sú tu nejakí zástupcovia hlavných správ a iných médií, že aby teda sa necítili ovplyvnení mojimi konšpiračnými teóriami, aby som ich ja nejako nepokazil, ten ich svet, tak poskytujem im túto alobalovú ochranu, môžu si to prípadne nasadiť. A teraz vážne, situácia je naozaj vážna, mimoriadne vážna, že ako to minister zľahčovať bude. A ja nechcem robiť teraz hystériu a paniku, či niekto verí, alebo neverí, mne na tých poľnohospodárov naozaj záleží. Môj detko bol sedliak, jeho zavreli, že nechcel ísť do družstva, ja som sedliak, mám ovce, neviem čo, čiže ja sa na to nehrám, necítim to ako politickú šancu, necítim to ako priestor na nejaké vytlkanie politického kapitálu, ale naozaj mi na tom srdcovo záleží. A je problém, naozaj je problém. Je problém, že to, čo sa vlastne stalo s našim poľnohospodárstvom, to, čo sa stalo z PPAčky, a zdá sa, že tou malou záchranou a pomocou v tomto svete je pre nás, sú tie inštitúcie Európskej únie, ktorí na to dozerajú. A dozerajú a musia, lebo Hans z Hamburgu a François z Paríža nechce platiť bodorové haciendy. Viete, to je naozaj základná premisa, z ktorej treba vychádzať, že prečo by európsky daňový poplatník mal platiť výrivku bodorovi. Oni to nechápu a keďže to nechápu, tak to chcú riešiť. Jedna vec je nejaký líst Európskej komisie, druhá vec je OLAF. Ten OLAF je priamo dneska, tento týždeň tu, myslím, že zajtra odchádzajú, vyšetrujú. Nuž vyšetrujú a budú vyšetrovať, lebo sú to povinní vyšetrovať, lebo to sú peniaze európskych daňových poplatníkov. A tie výhrady a tie problémy, ktoré môžu nastať tým, že minister sa rozhodol, mám pocit z toho dnešného výkladu, rozhodol sa ignorovať správu alebo list Európskej komisie, tak môžu byť ešte horšie, ako sme si mysleli. Lebo pokiaľ by tá PPAčka šla do nejakého stand-by módu, do nejakého kontrolného módu, v zásade činnosť môže robiť, ale pokiaľ naozaj minister Takáč vyhlásil vojnu Európskej únii a Európskej komisii, tak to môže skončiť horšie. A tu apelujem na poľnohospodárov, prosím vás, keď už na nás vždycky odbieže opozícia, prizrite si to sami. Naozaj si to prizrite, je to vážna vec a dokonca vás tu ešte vťahu, to mi dovolte zopakovať, lebo tá hrozba nepominula, tá je stále zrejmá. Ešte vás chcú stiahnuť do toho, že chcú urobiť pomaly podvodníkov zo všetkých. Lebo žiadosť o priame podpory pre obdobie 26 je prvýkrát, je podmienené, aby bolo dokonca to aj tak PPAčka formulovala, je kľúčové, aby elektronická evidencia vlastných a prenajatých pozemkov sa prelínala s presahom GSAA. Ja viem, že to je relatívne zložité. Poľnohospodári vedia, o čom rozprávajú. To je mimoriadne zásadná vec. Teraz to vyžadujú, doteraz sa to nevyžadovalo. Každý, kto tomu trošku rozumie, vie, že to dokopy nikto v poriadku nemá. Ale oni vás do toho nútia to urobiť. Tým pádom s vám urobia slabé miesto. Za určité obdobie môže vás prísť niekto vydierať, že vám bude hovoriť, že máte slabé miesto, alebo môže vám prísť kontrola, v
ktorá vám povie, že tieto ste mali chybové a vy vlastne musíte uznať, že ste to chybové mali. Čiže aj toto je dôsledok toho správania, respektíve nekonania ministerstva, že toto tam vložili, tento parameter, ktorý doteraz nebol pri žiadosti o priamu platbu, asi aj kvôli tomu z toho dedukujem, aby zalepili oči Európskej komisii, však pozrite, niečo robíme. A oni to nemôžu zľahčovať do našeho vnútorného prostredia, však tam niečo napíšte, musíte nám dôverovať, nie je to až taký problém. Je to taký problém, lebo pokiaľ niekto niečo zadeklaruje a povie, že to tak je a uvedie to do tej žiadosti a nie je to tak, má s tým problém. Takže naozaj to sa netýka len problému projektových podpor a možného krátenia, ale to sa týka aj, toto je tu v tesnom súvise, sú aj priame platby, na ktoré sú naši poľnohospodári priam životne naviazaní, to predstavujú krv nášho systému, poľnohospodárskeho systému. Takže ja by som to nezľahčoval, ja by som neprebíjal problém tým, že si ohlási tlačovečku a kde povie, že dá 3 milióny na bitungy, no neúročno. Tu je v hre stovky miliónov eur, obrovský problém celého sektoru. A je spôsobený tou ich neskutočnou aroganciou. Neskutočnou, arogantnou, chrapunskou politikou, kde minister Takáč išiel tu na rezort. Pozrite, jak to tu vyzerá, preboha. Pozrite, jak to vyzerá. Tu na páska, tam fajčia do toho, tam trčí stromček, im tam rastie, fasáda opadnutá. Čo to je za ministerstvo? Čo to je za minister, prosím? Čo to je za šaškáren? To je neskutočné. On tu nešiel robiť ministra, on tu šiel robiť vykonávateľa vôle. Rozumiete? Ľudí, ktorí sú za nimi, ľudí, ktorí ovládli naše poľnohospodárstvo, išiel zabezpečovať kontinuitu systému. A to je presne aj výhrada ľudí, ktorí boli kontrolovaní. Ako je vôbec možné, že tam máte niektorých ľudí? Ako je stále možné, že na PPAčke robí pani Onderišinová, ktorá mala dojemnú starosť o budúcnosť svojich dcér a zabezpečila im penzión? Ako je možné, v súčasnosti to preverujeme, že sa tam objavuje jedno meno, ktoré súvisí s Faflokanom, s sebechlebmi a neviem s čím a zdá sa, že sa pohybuje aj na PPAčke. To je presne to. Proste to je zachovanie kontinuity, zachovanie toho, čo tam bolo. Však Matovič už pominul, sme naspäť, ideme pokiaľ to dá. Naozaj, poľnohospodári, dávajte pozor. Hrá sa o vás, hrá sa o vážnu vec. Hrá sa o obrovské množstvo peňazí a týmto ľuďom nezáleží na vás. Týmto ľuďom, pozrite, jak to vyzerá, týmto ľuďom záleží na tom, aby si upratali, čo majú upratať, aby si vyamnestovali, čo treba vyamnestovať a keď bude celkom zlé, budú utekať do Dubaja. Takže naozaj situácia je vážna, treba to rešpektovať, treba to sledovať a sám som zvedavý na ďalšie informácie, takže verím, že nakoniec sa dozvieme, ako vlastne to bolo formulované, lebo ja som tá formulácia typu by malo, je zásadne rozdielna od formulácie, ktorou disponujeme my. Takže zdá sa, že sa tu spojíme o nejaké doslovný preklad niečoho. Takže skončím s tým, že pre dobro poľnohospodárov, naozaj pre dobro poľnohospodárov nájdime spôsob, ako toto urobiť tak, aby nevznikli škody. Slovenské poľnohospodárstvo viacej neuvládze. To skutočné poľnohospodárstvo. Tí skutoční poľnohospodári viacej neuvládzu. Neuvládzu zaškrtený kohútik, neuvládzu proste žiť bez priamých podpor. Takže je to veľmi dôležité. A vážne, aby sme to nejako zvládli, túto situáciu. Ďakujem pekne.